Gecelské akcie sú už roky neodmysliteľnou súčasťou letného obdobia v Dolnom Kubíne. Kultúrne a spoločenské podujatia pod hlavičkou občianskeho združenia Fortime prinesú aj tentokrát mnoho vyžitia pre všetky vekové kategórie. Úvodnou akciou bol ako zvyčajne Oravský polmaratón, ktorý má za sebou už 6. ročník. Lákavé podujatia pokračujú aj v tento víkend. V nedeľu čaká na tých menších plno zábavy. Pripravujeme ukážky z práce polície, horskej služby, záchranného systému a samozrejme hasiči, populárni, atrakcie pre deti, môžu sa deti povoziť na koníkoch, budeme tu mať motokári. Tradičnou súčasťou tejto akcie je aj kivadlová doprava s podporou mesta Dolný Kubín, ktorá bude pre vás opäť zadarmo. Poďme však ďalej. Budúci víkend sa bude niesť vo veľkom štýle. Obľúbený rokový záber prinesie opäť veľké hviezdy, no a jednu zmenu. Jeho dejiskom nebude Geceľ ako po ostatné roky, ale blízka obec Veličná. Vzhľadom na to, že veľký headliner, tak aj veľká plocha. Na rokový záber príde legendárna kapela z Maďarska Omega. Okrem hlavného ťahuňa tohto festivalu Omegy sa môžu tešiť na známe kapely, ako je Noc za deň, Arzen, Konflikt, Paranoid a veľa, veľa ďalších. Po rokovom zábere je na zozname ďalšia akcia, ktorou bude Oravský duatlon. Je to súťaž, ktorá je venovaná aj bežcom, aj cyklistom. Ďalšou akciou bude 21. júla pivný festival. Značky piva rôzne čapované. Pripravujeme bohatý program aj s atrakciami, ktoré ešte sme tu na Gaceli neukázali. Na to sa môžu určite diváci tešiť. Nedeľa 5. augusta bude určená pre všetkých milovníkov jedla. Tento deň sa totiž bude niesť znamení varenia brinzových halušiek. Podujatie si získalo veľkú obľubu a vždy je zárukou skvelej atmosféry. Ďalšou akciou je 19. augusta rekonštrukcia bojov z obdobia druhej svetovej vojny, kde bude zase vystupovať hradná stráž, vojaci nám ukážu zo svojej techniky nejaké veci. Akciou, ktorá završí tohtoročné gecelské podujatia, bude už 8. ročník súťaže vo varení guláša pod názvom Gecelský kotlík. Príďte sa aj vy zabaviť na podujatia z rôzneho súdka, neobanujete. Program ku každej akcii nájdete na webovej stránke fortime.sk.